Tri veľké podujatia pod holým nebom sa uskutočnili v sobotu 9. júna. A zákon schválnosti pripravil organizátorom veľké vrásky v podobe mimoriadne nepriaznivého počasia. Napriek tomu sa 27. ročník rozprávkového pochodu, druhý ročník benefičného koncertu pre psí útulok i turnaj v plážovom volejbale uskutočnili. Reportáže z týchto podujatí, ale aj ďalšie informácie vám prinášame v 24. tohtoročnom Skalickom magazíne. Na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva bola prerokovávaná pripravenosť správy mestského majetku a jej zariadení na letnú turistickú sezónu. V tomto roku sme mali problémy také technického rázu a to bolo nedostatok vody, nakoľko vlastne celá zima, celá jar boli veľmi suché. Takže voda, to je vlastne náš základ, potrebujeme jej 3000 kubíkov na napustenie kúpaliska, takže napúšťanie nám trvalo takmer mesiac v tomto roku, čo po minulé roky sme stíhali tak asi za 2/3 tohoto času. Ostatné veci na kúpalisku sú v dobrom stave, vlastne tie rekonštrukcie, ktoré sa tam porobí, tak jak sme aj v správe uvádzali na zastupiteľstve, čiže nepotrebovali sme investovať žiadne peniaze do nejakých vylepšovaní. Urobili sme len vlastne prípravu samotných tých zariadení. Všetky filtračné jednotky sú prevádzky schopné, sú v dobrom stave. Zariadenie celé bolo vykosené, pripravené, upravené. Museli sme urobiť nové oplotenie z vonkajšej strany v tomto roku, lebo naozaj už to staré 50-ročné doslúžilo, takže nielen z toho hľadiska estetického, ale aj z toho hľadiska bezpečnostného a technického sme toto urobili. No a od 1. júna vlastne sme pripravení kúpať. Zatiaľ sme kúpali jeden deň, utržili sme už 20 eur na kúpalisku. Máme tam plavčíkov k dispozícii, máme správcov. Urobili sme po skúsenosti z minulého roku, kedy bola sťažnosť na plavčíkov, že nezaregistrovali nejaké nebezpečné prípady detí, ktoré boli vo veľkom bazene, tak sme urobili takú zmenu, že sme tam dali vlastne pre plavčíkov väžu, takže budú na väži, mali by mať lepší rozhľad odtiaľ aj dohľad. Plavčíkom to vyhovuje, tak dúfam, že aj návštevníci, že to príjmu pozitívne. Rád by som bol teda, keby sme túto sezónu prežili lepšie ako tú minulú, aj keď teda to počasie zatiaľ, čo hlásia, tak nevyzerá, že by mohlo byť až tak, ale ja teda som optimista a verím, že tých kúpacích dní bude podstatne viac ako v minulom roku a že to, čo sme tam do toho investovali, do tej prípravy, že bude zožaté v tom, že tam ľudia budú radi chodiť. Návštevníkov kúpaliska určite bude zaujímať, či sa nejako oproti minulému roku upravila cena vstupného. Posledných 5 rokov sme vstupné nemenili, ani ho meniť nebudeme. Radi by sme zvýšili príjem zvýšeným počtom návštevníkov, nie zvýšeným vstupným. V rámci Zlatníckej doliny je množstvo trávnatých ploch, komunikácií, verejné osvetlenie, ktoré správa mestského majetku pripravila tak, aby v čo najväčšom komforte mohli slúžiť návštevníkom rekreačnej oblasti. Staráme sa o verejné priestranstvo, ale nie úplne všetky, pretože to priestranstvo to sú hektáre a hektáre. Ale robíme vlastne tie priestory, ktoré sú dole okolo tej príjazdovej cesty, tie ihriska, tie sa pravidelne vykášajú. Vykášame potom ihrisko futbalové, ktoré je na tej strane súkromných. Staráme sa o komunikácie, o priekopy, aby boli v celom areále v poriadku. A samozrejme, že môže niekto povedať, že tie cesty by si zaslúžili zase už, aby sa nasypali, ale nie sú to malé peniaze, takže zatiaľ sa nám javí, že nie sú tie cesty v takom katastrofálnom stave, aby sme museli znova tam robiť tieto zásahy, tieto opravy. Takže v tomto roku sme do tých ciest nerobili úpravy žiadne, ale staráme sa len teda o tú udržbu tej zelene, tých verejných priestorov ako takých. Pre záujemcov sa v Zlatníckej doline ponúka aj možnosť ubytovania priamo v areáli kúpaliska. Na kúpalisku máme ubytovanie, tam 8 okálov k dispozícii. Každý ten okál má svoje sociálne zariadenie, svoju kuchynku, 4 postele, jednu poschodovú postel, 2 klasické postele. Kapacity tam voľné sú, možné sa nahlásiť priamo na mieste alebo na správe mestského majetku v Skalitu na v sídle spoločnosti. Myslím si, že to ubytovanie je adekvátne tomu turistickému ruchu, ktorý tam je, čiže nie je to žiadne hotelové ubytovanie, ale je to turistické ubytovanie vyššieho štandardu a takou výhodou je možno to, že je v tom vlastne aj vstup na kúpalisko. Správa mestského majetku zabezpečuje odvoz komunálneho odpadu od chatárov v Zlatníckej doline. Tí sa však nie vždy správajú ako majú.
My sme tam vybudovali tie zberné miesta, ľudia si na to celku zvykli, je tam všade napísané, že od 1.6. do 30.9. tam môžu dávať odpady, že v pondelok sú vyvážané, v ostatnom čase ich môžu priviesť na kúpalisko, čo si teda nemyslím, že je tak veľmi od ruky pre tých ľudí. Bohužiaľ, tie odpady sa tam zbierajú celý rok, potom to tam zver roztrhá, my musíme robiť nejaké mimoriadne vývozy, ak nechceme mať teda také znečistené to rekreačné zariadenie. Ale čo, jak si v poslednom čase tam vzniká, tak miesto toho komunálneho odpadu sa tam začína skládkovať bioodpad, čo teda je dosť nelogické, pretože ak sme v rekreačnej oblasti a kde tam je teda more prírody, tak ak niekto pokosí trávu, tak si myslím, že je podstatne jednoduchšie zaviesť ju do tej hory a tam ju nechať, aby tam zhnila a vlastne fungovala ako hnojivo. A nie dávať to do vriec a dať to na to zberné miesto, pretože my to zase nemôžeme dať s komunálnym odpadom do mokrého hája na skládku, pretože bioodpad tam ísť nemôže, to je zase v rozpore, čiže musíme to triediť a to mi teda už pripadá dosť také nevhodné a absolútnou špičkou v tomto smere v úvodzovkách bolo, keď niekto vybral suchý záchod a dal to do vreca a dal to na toto zberné miesto, tak ja si nemyslím, že tí naši ľudia, ktorí tam chodia, že si zaslúžia takéto správanie, aby museli s takýmto odpadom manipulovať. Zlatnícka dolina je teda na letnú turistickú sezónu 2012 pripravená. Teraz už iba ostáva veriť, že jej počasie bude prijať. V nedeľu 10. júna sa otváracím koncertom Slovenskej filharmónie a violončelistu Jána Slávika v jezuitskom kostole začal 4. ročník Medzinárodného festivalu komornej hudby Divergencie 2012. Otvoril ho primátor Skalice Stanislav Chovanec. Podobne ako v uplynulých 3 rokoch organizátor Základná umelecká škola Skalica naplánoval 4 podujatia. Keďže sa však 2 uskutočnia až po uzávierke tohto magazínu, o priebehu celého festivalu vás budeme informovať o týždeň. V uplynulých dňoch sa uskutočnili 4 absolventské podujatia Základnej umeleckej školy. Ako prvý sa 29. mája vo Veľkej sále Domu kultúry predstavili absolventi tanečného odboru, ktorých pripravovalo 5 pedagógov. V prvej časti sa predstavili 7 končiaci študenti klasického a ľudového tanca, 4 prvého a 3 druhého stupňa. Potom prišli na rad moderné tance, lady style, disco, hip-hop, ale aj indický tanec. Predstavilo sa celkom 12 absolventiek. Okrem toho sa v programe predstavili žiaci muzikálového odboru, detského folklórneho súboru Skaličánek a členovia tanečných súborov Taxis a Dady. Už tradične býva každý rok najviac absolventov hudobného odboru. Preto sú ich záverečné vystúpenia rozdelené na 2 časti. Prvých 12 sa v koncertnej sieni františkánskeho kláštora predstavilo 30. mája. 11 z nich sú absolventi prvého stupňa. 5 v odbore spev a ďalší v hre na klavír, husle, gitaru a keyboard. Absolventov pripravovalo celkom 6 pedagógov, pričom 2 z nich, Marian Mikuš a Juraj Halaš, na klavíri viacerých z nich sprevádzali pri absolventských vystúpeniach. Druhý absolventský koncert hudobného odboru Základnej umeleckej školy Skalica sa konal 6. júna, opäť v koncertnej sieni františkánskeho kláštora.
Pred svojimi pedagógmi, rodičmi či súrodencami vystúpilo 11 absolventov, z toho dvaja druhého stupňa. Návštevníci si mohli vypočuť 5 absolventských vystúpení v speve a okrem toho pozaunu, klavír, trúbku, flautu a gitaru. Žiakov na klavíri sprevádzal Marian Mikuš a na gitare študent druhého stupňa školy Adam Maňák. Štvrtým absolventským podujatím základnej umeleckej školy v tomto školskom roku bola slávnostná vernisáž výstavy prác absolventov výtvarného odboru. Konala sa 5. júna v koncertnej sieni františkánskeho kláštora. Práce absolventov odborne zhodnotil kurátor výstavy Štefan Zajíček a žiakom poďakoval riaditeľ školy Marek Gula, zástupca Jozef Nejedlík a pedagógovia odboru. Absolventskú výstavu si vo výstavných priestoroch františkánskeho kláštora môžete pozrieť do konca školského roka. Po úspechu z minulého roka sa organizátori opäť rozhodli usporiadať benefičný koncert pre skalický psí útulok. Ako sme avizovali v úvode relácie, koncert bol jedným z troch podujatí v sobotu 9. júna, kedy sa počasie rozhodlo znepríjemniť život organizátorom akcií Pod holým nebom. Aj keď vytrvalý, ale našťastie teplý záhradný dážď určite odlákal mnoho ľudí, v záhrade nebolo prázdno. Tí, čo prišli a vytrvali, si mohli užiť kvalitnú hudbu, tanec a zábavu. Podujatie prišla opäť bez nároku na honorár moderovať Adela Banášová, ktorá stršala vtipom a nikoho nenechala na pohybách, že na Slovensku je moderátorkou číslo 1. Po úvodnom vystúpení kapely Paranoid Adela do života uviedla kalendár, ktorého výťažok z predaja bol určený pre zlepšenie života obyvateľov útulku. Aj tomuto kalendáru, aby sa okolo neho motali stále takí pozitívni ľudia, ako to vidím doteraz, a aby vždy prišlo toľko pozitívnych ľudí, ako vidím práve doteraz. Krásna hudba k tomu. A skrátka, nech sa vám darí a nech si to tak pomáhate aj Skaličané, aj Holičané, aj vôbec všetci. Nasledovalo vystúpenie skupiny Sany a potom sa už okolo pódia začalo pohybovať viacero psíkov. Sú to obyvatelia útulku, ktorých tu prišli dobrovoľníci predstaviť návštevníkom. Týchto psov si môže z útulku ktokoľvek vziať domov a pomôcť tak prekonať neľahký osud odložených a nechcených. V programe sa predstavil aj psík, ktorého majiteľka sa rozhodla vycvičiť v obratnosti a dokonca v tanci. Pri zhoršujúcom sa počasí program pokračoval ďalej a po zumbe, gitarovom dúu z Holíča či vystúpení tanečných skupín základnej umeleckej školy Skalica, Taxis a Dady prišla na pódium aktuálne jedna z najlepších slovenských speváčok Zdenka Predna, ktorá je tiež veľmi aktívna v rámci ochrany zvierat. Ale funguje to, je tam strašná ľudí a dokonca aj sami si berávame psíko do dočasky. Do dočasnej starosti. V podvečernom a večernom programe sa ešte predstavili napríklad kapely Energia, DNA, The Pastels, Suvereno a ďalšie. Na záver sa návštevníci dozvedeli, že benefičný koncert priniesol pre zlepšenie podmienok skalického útulku a skvalitnenie života jeho dočasných obyvateľov viac ako 2500 eur.